Príjemné chvíle s televíziou Bratislava, vítajte. Ťažké časy zažívame, korona sa vplížila do našich rodín, či svojou silou, alebo ak aj sme, chvala Bohu, zdraví, možno strachom a obavami. Ako toto obdobie prežívajú rodiny, ktoré v živote tie komplikované chvíle zažívali permanentne, napriek tomu a možno práve preto sú zocelenejšie a silnejšie. Rodiny s intelektuálne znevýhodnenými deťmi, sú z nich šikovní mladí ľudia, ktorí dokážu napríklad výborne športovať a svojimi výkonmi sa dostať až k úspešnej reprezentácii Slovenska na špeciálnych svetových olympiádach. Pomáha im šport, pohyb, ako sú nastavení na zvládanie života. O tom všetkom sa dnes v besede o 5. porozprávame s hostiami. Som veľmi rada, že naše pozvanie prijala národná riaditeľka špeciálnych olympiád Slovensko, pani Eva Gažová. Vitajte u nás. Ďakujeme. Mária Štubňová je maminka veľmi úspešného športovca. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. No a ten športovec sa volá Michal Štubňa. Som veľmi rada, že si tu, Miško. Ahoj. Dobrý deň. A si medailista zo špeciálnych olympiád. O tých tvojich úspechoch v cyklistike, v bicyklovaní, ale aj v lyžovaní sa budeme rozprávať. Takže vítaj u nás. No, pani riaditeľka, poďme začať. Vy sa ľuďom s intelektuálnym znevýhodnením venujete, pracujete s nimi a sprevádzate ich na tých naozaj prestížnych svetových športoviskách. Vidíte, ako žijú, ako sú nastavení. A peknú vec ste mi povedali, že sú obrovskou motiváciou práve v týchto ťažkých časoch aj pre nás. To určite sú, pretože rodiny, kde sa narodí dieťa s intelektuálnym znevýhodnením alebo akýmkoľvek zdravotným znevýhodnením, sú skúšané životom od narodenia. Oni si v živote prešli už niekoľko kríz, ktoré museli zvládnuť, prekonať a nájsť na tú krízu riešenia. To je jedna vec. Druhá vec je, že tieto rodiny sú veľakrát ponechávané doma. Nie je tam príležitosť pre tie deti, aby chodili pravidelne do školy. Niektoré chodia jedenkrát do týždňa do školy, niektoré chodia veľmi málo, nemajú toľko príležitosti na strávenie toho voľného času. Takže tieto rodiny sú zvyknuté prežívať krízy, zvládať ich, sú zvyknuté byť doma. Takže korona kríza nám ukázala, že my sme sa od nich mohli veľmi veľa naučiť, pretože takú prvú vec, ktorú sme sa naučili, je urobiť si dennú rutinu. Pretože športovci sú teda disciplinovaní, ale aj rodičia vedia, že im treba vyplniť ten voľný čas. Tak sme sa naučili, že si urobíme rutinu toho dňa. Tak aj my doma s mojimi deťmi sme si urobili rutinu, stávali sme pravidelne o jednom čase. Presne sme si dali, čo budeme za ten deň robiť a najdôležitejšie je si vždycky dať niečo, na čo sa v tom dni budeme tešiť. Toto sme sa naučili od rodín, našich športovcov a oni hlavne, korona kríza je pre nich jedno z toho najmenšieho zla, ktoré by sa nejak mohlo stať, pretože všetky veci, ktoré museli so športovcami našimi a čo ja poznám tie príbehy prežiť a zažiť, je to, že vždy, keď sa im nejaké dvere otvorili a nejaká pomoc prišla, potom sú ďalšie dvere, ktoré sa zase zavreli, museli sa vrácať. Takže naozaj my sme sa od našich športovcov veľmi veľa naučili, pretože oni ostali pozitívni a to je veľmi dôležité. Krásne úvodné slova a naozaj až tak mrazí ľudí, ktorí si sťažujú na ten úžasný diskomfort, že tento rok nemôžu ísť na dovolenku alebo že prosto sa nedá behať po vonku. Nechcem to zasa zľahčovať, sú ľudia, ktorých tá kríza postihla finančne alebo po pracovnej stránke veľmi, ale naozaj po tej ľudskej osobnej len to, že troška vyjdem mimo tú svoju zónu a niečo nemôžem. Keď počúvam tieto príbehy a toto vaše nastavenie, ktoré vy, maminka, ste zažívali isto od narodenia a nebolo to jednoduché, tak klobúk dolu pred vami. Môžeme skúsiť zaspomínať troška na tie časy, pretože teraz sa všetko dozvieme. SMS-ky, internet, všetko funguje, ale kedysi to nastavenie, ako zvládať tú situáciu, ten život a tie všetky prekážky ďalej ste si nemohli. Vybúhliť ste si nemohli nájsť, ste ich museli zažívať systémom, ako ste mi povedali, pokus o mňu. To je pravda, lebo tých informácií bolo veľmi málo, internet nefungoval predtým, no a ani v podstate sa nebolo koho pýtať, lebo keď Miško bol malý, ani som, povedzme si, na rovinu autizme nepočula, ako, čo s tým, ako s tým naložiť. Tak v podstate sme museli prechádzať sami tým životom, samozrejme pokus omyl a aj keď tie informácie prišli, tak neboli také, ktorý by som, viac menej to bolo také, že nechajte dieťa v izolácii, aby proste nedostalo záchvat, boli to také, že som si všimla po špičkách okolo takýchto ľudí, ale život tak nefunguje. Miško bol najmladší zo 4 detí a my sme
podstate robili všetko spolu, viac menej. Sme ho včleňovali do tej rodiny a nevyčleňovali. Pretože keby som túto radu bola prijala, tak my sa musíme všetci izolovať. Ostaneme v nejakej bubline a tak v podstate sme robili tak, že Miško sa musel prispôsobovať tomuto životu. Ale teraz vidíte, že to bolo správne riešenie a asi aj to najlepšie však. Áno, lebo v podstate tá socializácia vlastne nastávala spolu s tými zdravými deťmi. Keby sme ho boli izolovali v nejakom inkubátore, ja s ním nenatrénujem nejakú socializáciu. Čiže bol vystavený, išiel s nami do reštaurácie, išiel s nami, keď sme robili, ako mali bicyklové výlety, Mišo nemal poriadny bicykel, mal obyčajnú BMX-ku, oni mali veľké kolesa, chudák, ale šlapal za nimi. Musel oveľa viac toho vydávať, tej energie aj všetkého, aby stačil súrodencom, ale Miško chcel. A v podstate mali sme šťastie, že mal tých zdravých súrodencov a tým sa dostával, teda žil ako v kolektíve zdravom a dá sa povedať, že v podstate veľa odkúkal, lebo autizmus je o tom, že človek musí vidieť, nie len o tom rozprávať, takže veľmi sa posunul vďaka súrodencom a samozrejme manželovi, ktorý dobre lyžoval. Takže my ešte deti v predškolskom veku sme postavili na lyže, na bicykel, takže Miško to všetko zvládol ešte v predškolskom veku. A vy ste to opačne povedali, že vy ste sa naučili vlastne od Miška, alebo... V podstate mala som 40, keď ja som sa postavila na zjazdové lyžovanie kvôli Miškovi, lebo v podstate oni možno nemali toľko trpezlivosti, lebo už manžel dobre lyžoval, tak v podstate ho to skôr brzdilo. A tam bolo treba zvoliť iný prístup, hej, nie, že proste slovne vysvetľovať, ako to preložiť tú váhu z jednej nohy na druhu, ale Miško to skôr potreboval vidieť a potreboval mať aj motív. Pre neho lyže neboli nič, ale on mal rád pohľady z výšky, ako to z toho kopca vidieť, pozeral na rôzne auta. Proste tie motivácie bolo treba poznať a potom na toto postaviť. Večer, keď sme boli na Donovaloch, sme vlastne sa učili lyžovať, tak boli tam konské záprahy alebo psie záprahy a to bola pre neho obrovská motivácia. Čiže on zvládol za 2 dni ísť na vleku, ale bola tá motivácia, Miško, keď toto dokážeme, tak večer ideme na sane. Perfektné. Miško, aj mamina splnila, čo slúbila, tú motiváciu, či tie sane boli na Donovaloch? Áno, splnila sa po tom výkone vlastne tá odmena, že boli tie buď psi alebo konské záprahy. Perfektné. A súrodenci ťa radi učili bicyklovať? Videl si ich, hej? Rád. Chodívali ste spolu? Áno, aj tak. Perfektné. Inak musím povedať, máme všetci rúška. Nie nám vidno na tváre, nie vidno ten úsmev. Ja sa vždy s takým úsmevom na Michala pozriem a je vidno v tých očiach, ako krásne to opetuje, ako sa usmeje. Takže Michal, ďakujem, lebo si naozaj mladý, veľmi šikovný muž. Neviem, či je dobrá otázka, že či bicykel, alebo lyže. Čo máš možno radšej? Či obidvoje? Obidvoje rovnako, ale ešte atletiku robím, ale cyklistika a bicyklovanie, tie dva športy ma bavia najviac. Perfektné. A máš to pekne rozdelené, že máš čo robiť aj v zime, čo teraz bude, ale aj v lete. No poďme sa venovať, to opäť poprosím možno pani riaditeľku, ale aj Michala a maminu, úspechom, ktoré ľudia s intelektuálnym znevýhodnením môžu dosiahnuť. Možno ešte predtým, už sme zistili, že ten prístup musí byť v niečom iný. A čo je tiež problém v rámci tej integrácie, o ktorej ešte budeme hovoriť, že nie každý tréner možno z tej športovej oblasti, lebo máte zastúpenie v rôznych kategóriách naozaj športových. Neviem, či je to tým, že nie sú školení, alebo nie sú ochotní sa venovať, alebo mať ten iný prístup. Ono, celá tá téma športu osôb s intelektuálnym znevýhodnením je komplex vzdelávania, komplex športu, všetko dokopy, v podstate aj ten bežný život. Ja musím o Miškovi povedať, že ja som o ňom počula, že on keď bol
malé dieťa, tak veľmi rád utekal, hej, že ste rodičia otočili, obzreli, Miško tam už nebol, že bol taký živý chlapec. Dnes Michal, ja môžem povedať, že vďaka rodičom, súrodencom a vďaka športu, je vzorom nielen pre športovcov, ale Miško je pre nás vzorom pre tých rodičov, ktorí dnes majú možno 5-6 ročné dieťa s autizmom, ktorí hľadajú pre nich ten spôsob trávenia voľného času, spôsob nejakého vyžitia, spôsob toho dosiahnutia, toho seba ocenenia, hej. Takže my Michala v podstate teraz veľmi veľa používame aj v marketingových kampaniách a naozaj ho používame ako príklad pre ďalších rodičov. On už príklad pre tých športovcov je, pretože ho poznajú ako medailistu, ale naozaj tí naši športovci, ich treba prezentovať, aby tí rodičia pochopili, že keď sa im narodí dieťa, či s Downovým syndromom, či dieťa s autizmom, či inak intelektuálne znevýhodnené, tak to vôbec nie je koniec sveta, ale práve, že ten šport im dáva tú motiváciu prežiť ten život úplne plnohodnotne. Ja som sa stretla s rodičmi, ktorí povedali, že by nikdy toľko sveta nevideli, keby nemali dieťa s intelektuálnym znevýhodnením, pretože ho sprevádzajú na tých súťažiach. Miško bol v Rakúsku na svetových hrách, špeciálnych olympiád. No povedz, kde ste boli spoločne, nechám to Miško, na vás, kde si povyhrával všade. Aké krajiny si navštívil? Ako prvá bola Čína. Mm-hmm. To bol hlavne odmala môj obľúbený sen sa tam dostať. Tak si zase splnil som sen. Som sa hrával, vlastne som si staval z kociek. Čínu, no. Fakt. Ďalej? Farmu. A ste ďalej, čo som... No, kde si bol na ďalšej olympiáde, akej si? Ďalšia olympiáda v Ázii, Južná Korea. Tam bolo na lyžiach zase. Zimná olympiáda. Mm-hmm. A to bolo, počkaj, v roku koľko? 2017, tuším. 17 si bol teraz v Rakúsku, 2017, to bolo tiež zimná. A 2019 bolo Abu? Minulý rok si bol kde? Minulý rok to boli cyklistické letné, 2019 v Abu Dhabi, Dubaj. A tam si bol druhý však, bronzovú medailu. Prvý a druhý, perfektné. Prvý a druhý, Michal nám doniesol aj ukázate medaile. Ono je veľmi fantastické, že Bratislavská televízia si našla ten priestor na to, aby v podstate ukázala tie úspechy tých športovcov, ktorí dosahujú aj tie medaile, ktoré tu vidíme. I naozaj tá hodnota tej medaile odzrkadluje to podujatie, pretože veľa ľudí si myslí, že šport intelektuálne znevýhodnených ľudí je v podstate o tom, že si niekde behajú po hrádzi, niekde len tak na piesočku skačkajú, že netrénujú pravidelne, že netrénujú s profesionálnymi trénermi, čo absolútne nie je pravda. Naši reprezentanti, ktorí idú na svetové hry, sú veľmi dobre trénovaní, pravidelne trénujú. Na svetových hrách je 194 krajín z celého sveta. Súťažia v konkurencii 7500 športovcov, teraz v Abu Dhabi bolo, čo je naozaj veľmi... ukazuje tú veľkosť toho podujatia. Svetové hry špeciálnych olympiád v Abu Dhabi otvárala ministerka školstva, prvá žena vo vláde Spojených arabských emirátov. V Amerike na svetových hrách spievala skupina U2. Miss Universe otvára tieto hry, prezidenti štátov. Takže naozaj vo svete šport špeciálnych olympiád je vnímaný veľmi pozitívne, pretože prostredníctvom športu a prostredníctvom týchto našich športovcov, týchto vzorov, v podstate ukazujeme verejnosti, o čom je inklúzia. A dostávam sa k tej otázke, ktorú ste položili, že tá inklúzia tu na Slovensku, všetci o nej rozprávame. Všetci vieme, alebo mali by sme vedieť, čo to znamená, ale prax je úplne iná. My sa v praxi stretávame s tým, že nie, že či tú inklúziu máme alebo nemáme na Slovensku, ale my sa musíme pýtať samých seba, že či tú inklúziu chceme alebo nechceme. A my ukazujeme, že prostredníctvom športu je tá inklúzia najkrajšia a najľahšia cesta. Takže ten šport vyplňa voľný čas týmto ľuďom. Vyplňa, dáva im takú identitu. Miškov brat to povedal úplne fantasticky. Jeho brat, ktorý ho trénuje v podstate v cyklistike, v zjazdovom lyžovaní, to povedal úplne najkrajšie, ako to je vystihnuté, šport je pre nich identita.
dáva im tú identitu, že keď dneska sme prišli do štúdia, tak Michal tu je ako športovec. On tu není ako Michal Štubňa, chlapec s autizmom alebo dospelý muž s autizmom. On je tu dnes ako športovec. A to je to, čo ten šport ponúka. Takže my sme veľmi radi a vďační za každú minútu, za každú sekundu, kedy môžeme o tom rozprávať a kedy to môžeme šíriť ďalej do sveta, že naozaj, keď sa narodí v rodine dieťa s intelektuálnym znevýhodnením, že je tam prostredníctvom športu veľa otvorených ciest, kde sa môžu tie deti ukázať, aké sú šikovné. No a môžem to aj potvrdiť ako rodina. My sme sa vlastne cez ten šport z tej izolácie mohli niekde dostať medzi normálnych je ľudí. Je to jeden z úžasných prostriedkov. Áno, dostať sa a v podstate boli sme v prírode medzi inými ľuďmi a dá sa povedať, no na začiatku Michal bol aj taký, že bol provokátor, už keď sa naučil lyžovať, išiel dole. A proste, jak ľudia išli na tom vleku, tak on tesne pred tým, že vyzeralo to, že narazí do toho. A on v poslednej rýchlosti to rýchlo vytočil. A proste aj do takej, on mal z toho strašnú zábavu. Aj, a ľudia tam aj kričali koľkokrát na tom vleku, ale... Ale Michal, je to perfektné byť označený ako športovec, však? Vnímať ťa ako Michala športovca. Áno. Áno, Michal je na to hrdý, že? My ho už inak ani nepoznáme, len ako nášho ambasádora, pretože tento rok sme robili kampaň Sme tu medzi vami, kde sme v podstate prostredníctvom piatich športovcov ukázali, že sú to bežní, krásni ľudia, ktorí dokázali toho veľa a dokázali toho veľa ako reprezentanti tejto krajiny. Takže naozaj aj prostredníctvom tejto kampane sa nám podarilo vďaka ústretovosti Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu dať prvýkrát v histórii Slovenska aj týmto športovcom finančnú odmenu, za čo sme veľmi vďační a bol to taký naozaj, je to podpora. Náročný rok, ale pre nás veľmi prelomový, pretože aj na ministerstve si uvedomili, že aj toto je reprezentácia krajiny. Pretože keď môžem povedať, aj naši športovci v rámci svetových hier sú veľmi uznávaní. Giska Bilíková, ktorá je naša gymnastka najlepšia na svete. Hej. Michal Štubňa, už ho poznajú ako cyklista. Mm-hmm. Príde niekde. On nie len svojou výškou, ktorú má cez 2 metre, ale aj svojimi športovými výsledkami je rozpoznateľný v zahraničí. A my keď chodíme na tie, teda teraz nie, ale keď nám bolo umožnené na tie medzinárodné konferencie a predstavili sme kampaň Sme tu medzi vami, tak aj tí ľudia z iných špeciálnych olympiád, z iných krajín už poznali tých našich športovcov, správanie našich športovcov, fair play vystupovanie našich športovcov a musíme sa pochváliť, že v roku 2019 na svetovej špeciálnej olympiáde sme dostali aj zlatú medailu za oblečenie, za dizajn. Vďaka našim partnerom sa nám podarilo naozaj vytvoriť peknú kolekciu oblečenia a za to sme tiež dostali takú pochvalu, také medaile. Takže naozaj je to tak, ako naši olympionici či iní športovci, aj naši športovci s hrdosťou nosia ten štátny znak a s hrdosťou reprezentujú to Slovensko a prídu domov naozaj ako víťazi. Mm. A keď sú doma, a to sa zasa vrátim na začiatok, v tomto čase, ktorý nie je jednoduchý v čase korony, tak dokážu byť ešte motiváciou pre ostatných. Spomenuli ste mi, že chodia podporné SMS-ky, že čo robíte, pani riaditeľka, čo robíš, Euka, my trénujeme, my toto dá sa aj v týchto časoch trénovať? Fungujete no, ako? No, tak ten bicykel je prostriedok, že tá príroda ostala otvorená, takže to bolo super, takže... Čiže Michal, chodievaš aj teraz trénovať, hej, bicykluješ? Chodievam stále trénovať. Ako často? Každý deň? Kedy niekedy idem cez týždeň, buď cez víkend. No povedz trasy, ktorými chodíš. Tak chodím keď trasy. V Bratislave to ideme z domu, tak... Z Vajnor. Buď chodívame tak cez Raču, alebo Svätý Jur. A tak vlastne tými cestami takými cyklistickými cestnými do Karpat. No a keď si na chalupe, tak... Keď som na chalupe, tak tam máme horské bicyklá. Chodievame po takých lesných cestách a vlastne to chodievame z motičiek. Sme šli cez Nabukovec, Polianky, tak... Perfektné, a to sú dosť... Kúpele, okruh. Cez kopce a poriadne, ja mamina sa nebojí? Ja keď počúvam toto horské bicykle. No tak toto je podľa mňa nič. Tak Miško v lete absolvoval maratón cyklistický. To bolo prvýkrát v živote, išiel v peletóne. To skôr bolo také pre mňa obávajúce sa.
s bratom. Miško, spomenieš si, koľko kilometrov to bolo a kade si šiel? Povedz ty, to bude lepšie. To bol cyklomaratón. S Jakubom. Volal sa po stopách. Po stopách Martina Razusa. Uh-huh. A išiel si odkiaľ? A to sme išli z Liptovského Mikuláša cez Čertovicu, Brezno pod Brezovou, Lopej, tak cez tie dediny, potom cez Banskú Bystricu. Ďalej zase dámy cez Staré hory, Motičky, Donovaly, Korytnicu, Kúpele a zase sme Ružomberok až do Liptovského Mikuláša. Taký okruh sme spravili. No tak na to sme pyšní, lebo no, to teda bolo neuveriteľné a súťažil Super. So zdravými ľuďmi v podstate. Mm-hmm. No takže vďaka bratovi, že mal tú podporu a tak to všetko zvládol. No. A zvládate to aj teraz, pretože k tým športom, čo Michal je v nich naozaj svetový, cyklistika a lyžovanie, tak ešte sú ďalšie, no neviem, či je to šport alebo zdravie, ale všimla som si, že veľmi veľa ľudí teraz naozaj aj v rámci tej korony si chce posilniť imunitu a začali otužovať. A Michal, viem, že ty si začal plávať, otužovať sa. Áno. No povedz, koľkokrát si už bol ešte. Veľ som 3-4 razy otužovať v jazere. Tak. Zvládol si to zima? Po Vajnorských jazerách. Po Vajnorských jazerách a som zvládol to, áno. Tak to si perfektný. Ja by som sa na to ešte veru nedala. Mamina, boli ste s ním alebo súrodenci? S bratom chodím. S bratom, no. Hej. No super, Miško, toto my akože vôbec nedávame. Ja pani riaditeľka, keď už máte slovo, povedzte, ako sú tí Miškovi podobní, intelektuálne znevýhodnení športovci, naozaj motiváciou v týchto časoch, že vám chodia SMS-ky. Pani riaditeľka, ja cvičím, ja trénujem, ide tak, to aj keď sa dá v rámci možností. Špeciálne olympiády Slovensko k dnešnému dňu majú registrovaných do 2000 športovcov, mm-hmm. takže naozaj máme veľkú základňu aj športov, 18 športov v podstate robíme, organizujeme majstrovstvá Slovenska a my sme si vytvorili takú rodinu v rámci špeciálnych olympiád, takže tí športovci naši vôbec nemusia mať taký strach sa nám ozvať, zavolať, my denne dostávame na Messengeroch, na Facebookoch, na Instagramoch videá, odkazy, že cvičíme, boli sme cvičiť a s pani vychovávateľkou ideme a pani trenérka nám poslala video a cvičíme. Mm. Dostávame zvukové odkazy o 6 ráno, šup, šup, hore, stávaj, my už ideme behať. Takže ono je to neskutočne nabíjajúce sa energiou, keď možno zvyšok sveta plače a narieka, že nemôže robiť toto, nemôže ísť do reštaurácie, nemôže nakúpiť a nemôže toto, tak my vieme, že to určite nebude trvať večne, tá izolácia v rámci celej tej spoločnosti. Našim športovcom chýba najviac tá socializácia, že nám píšu odkazy alebo telefonujú, že kedy už bude súťaž, že oni sa chcú stretnúť so svojimi kamarátmi z iného mesta, že oni sa chcú stretnúť so svojim trénerom na tom športovisku. Takže myslím, že nielen pre nás, bežných ľudí, ale aj pre našich športovcov je najväčším takým tým, čo sa teraz deje, tá izolácia, že v podstate sú, aj keď sú šťastí na tú izoláciu zvyknutí, ale špeciálne olympiády im ukázali za posledné roky, že sa dá stretávať, dá sa zabávať a, teraz to a všetko chýba. A teraz to trošku chýba. Mamina prikyvuje, takže, tak asi doplníte. Tak ale myslím, že táto doba aj priniesla veľa takej kreativity do toho a že vlastne všetci zapojili nejako tú ten svoj zmysel do toho, ako to čo najužitočnejšie možno prežiť. No jeden vidíme na vás, som povedala, že máte peknú ozdobu, tak to je jedna z tých kreativít napríklad. Áno, to je handmade výrobok. Ale je dôležité aj v rámci rodiny to nejakým spôsobom takto optimizme posúvať ďalej však. Presne tak, aj v záhrade sme sa venovali, Miško aj v záhrade pomáhal, v podstate veci sme sadili, čo sme zvyčajne nerobievali. Takže sme mali vlastnú úrodu niečoho, Miško aj hlinu vozil, povedz, čo všetko si v záhrade robil. Furikovala som na podu svoj, sypávala, lebo my tam máme taký štvorček jamu a to som vyriloval vlastne. Perfektné, no, čiže do akejkoľvek práce zapojený. Áno, no to s tým autizmom, ako Elka povedala na začiatku, je dôležité, aby mali ten program a náplň toho dňa. A v autizme je to duplovanie, že proste musia mať decka tú náplň, lebo inakšie by to bolo veľmi ťažké. A
Na nás to bolo také, že proste hľadať ten program a náplň celého dňa, aby proste nedošlo by niečomu. A keď je tá vnútorná spokojnosť, ale musí cítiť aj to, že je to užitočnosť, zmysluplné. Že ide o nejakú užitočnú činnosť a nie len preto, že mu niečo tu kážem kresliť, aby sa len minul čas a... V podstate to je lepšie. Ja musím povedať, že my sme počas tej prvej vlny pandémie na Slovensku, ktorá trvala od marca skoro až do leta, sme vytvorili taký projekt. Volá sa to, že urob si special fitko doma. Takže vtedy v tom čase všetci začali cvičiť a nahrávať videá, ako cvičiť a ako doma cvičia. Tak my sme to poňali z tej druhej strany. Áno, aby naši sportovci cvičili, ale aby mali aj s čím cvičiť. Takže my sme vďaka nášmu partnerovi investovali doznačnú sumu na nákup športových pomôcok. A rozposlali sme po celom Slovensku trénerom a športovcom až k domu, ku dverám, viac ako 244 balíkov so športovými pomôckami. Takže potom už mali tie pomôcky, mali motiváciu, mohli tešili sa nejakej novej veci, áno. Posielali potom tie videá a cvičili, lebo mali niečo nové, ktoré v tom čase tej izolácie prišlo do ich prostredia. A tá inšpirácia je asi veľmi dôležitá. Áno, hlavne však, sme potrebovali udržať to spojitosť toho športovca s tou značkou špeciálnych olympiád, že sme na nich nezabudli, že je teraz tu tento projekt. My sa musíme pochváliť, že všimla si nás Medzinárodná asociácia športových novinárov, ktorá o nás napísala článok, že Slovensko počas prvej vlny pandémie sa najlepšie vďaka špeciálnym olympiádam postaralo o športovcov s intelektuálnym znevýhodnením. Tak to sme sa veľmi tešili, že to zahraničie to naozaj vníma veľmi pozitívne. V druhej vlne, teraz keď sme doma, tak robíme rôzne súťaže, že Dominika s Ninou, teda naše kolegyne robia, Dominika s Ninou robia videá takého srandovného štýlu, ale vždy zadajú našim športovcom nejakú úlohu, ktorú musia odcvičiť a poslať naspäť to video. Robíme vyhodnocovanie potom toho, takže naozaj udržujeme tú komunitu tých špeciálnych olympiád stále spolu a navzájom si pomáhame. Tak ako nám športovci dodávajú tú energiu, že nad ničím neplačú, všetko berú pozitívne, každú prekážku vedia prekonať, tak my sa snažíme zase spätne im nejaké ceny posielať, že? Krásne ste to zhrnuli. Žiaľ, už záverečné slova, tie úplne posledné nechám asi na maminu, ktorá naozaj za tie roku cez ste si prežili toho dosť neľahkého. Možno, čo by ste tak povedali, posunuli k tým ľuďom, ktorí si ozaj sťažujeme, že tá dovolenka, že to nemyšlo. Tak začiatky boli ťažké, ale potom, keď človek už prišiel na tú cestu a vedel, čo je to a čo máme robiť, tak poviem, cesta prijatia u každého iná, ale plakať nad tým nám nepomôže. A určite, že v podstate dôležité je ako láska v tej rodine, iste, a to prijatie. A myslím si, že potom sa všetky veci oveľa, oveľa ľahšie prekonávajú. A myslím si, že všetci ľudia majú nejaký problém. My ho máme v takejto podobe, iní ho majú v inom, možno je to v skrytosti, že to tak nevidieť. Ale v podstate musíme sa naučiť asi prijímať veci, aké sú, a snažiť sa ich prekonávať a nie nad nimi plakať alebo sa ľutovať, lebo to nám nepomôže. A potom sa otvárajú aj dvere iných a myslím si, že tým pádom budeme aj tu nielen lepšiu rodinu, ale lepšiu spoločnosť. A určite Michal môže byť vzorom toho, že keď sa človek nevzdá a niečo obetuje, tak potom sa má lepšie. Ďakujem naozaj úprimne zo srdca vám všetkým. Michal, veľká vďaka a verím, že ešte tých medailí pribudne. Tak veľmi, veľmi držím peste, nech to tak bude. Ďakujem, že ste prišli porozprávať nám o tom, že aj keď tie veci v živote nie sú ľahké, existuje cesta k riešeniu a je dláždená trpezlivosťou, pokorou, tým prijatím, ako ste hovorili, a dobrými ľuďmi okolo seba. Ja si myslím, že mali sme taký v dnešnej besede, takže srdečná vďaka vám. A my ďakujeme. No a vám prajem podobných ľudí okolo seba. Čerpajme silu od tých, ktorí toho zažívajú oveľa viac i ťažšieho ako my. A napriek tomu sú takto optimisticky naladení a snažia sa pozerať na to, ako veci idú, a nie naopak. Opatrujte sa. Dovidenia.